nasledujúcich dvoch častiach sa rozprávame s Michalom Ďurtom, ktorý vyštudoval dopravné projektovanie v Dánsku a prináša tieto štandardy pre cyklodopravu, ale aj všeobecne dopravné projektovanie na Slovensko. Hovorí o tom v procese celého dopravného projektovania, ako je dôležitý projektant, ako do toho vstupuje a ako sa z toho dá poučiť aj pre naše podmienky. A v druhej časti nás zoberie priamo k realizáciám, a to konkrétne na cyklotrasy v Bratislave Petržalke, zrealizované podľa dánskych štandardov prvýkrát v Bratislave. OK, ahoj Mišo, vítam ťa v našom podcaste. V roku 2020 si sa stal členom tímu Cyklokoalície, čo sme veľmi radi, pretože si vlastne veľmi šikovný, mladý, nádejný projektant, ktorý má za sebou štúdium v Dánsku. Chcem sa ťa rovno na úvod spýtať, že prečo si sa rozhodol študovať tento smer práve v Dánsku a nie na Slovensku? Ja mám vyštudovanú strednú odbornú školu v Prievidzi, v odbore pozemné staviteľstvo, a pravdu povediac som bol rozhodnutý študovať v Bratislave alebo v Žiline na Žilinskej univerzite. V tej dobe, keď som si vlastne posielal prihlášky na vysoké školy, tak ma oslovil jeden kamarát, ktorý mal spolužiaka, bývalého spolužiaka v Norsku, že mám teda čeknúť tieto škandinávské krajiny. A keď som si pozrel prospekty jednej univerzity v Dánsku, tak som tam našiel teda tento jeden odbor, ktorý ma oslovil. Podal som si prihlášku, ktorá bola jediná a bola zároveň aj úspešná. Takže za týmto rozhodnutím nebolo nejaké dlhodobé plánovanie, ale skôr taká mládežnícka nerozvážnosť, ktorá sa ukázala ako jedno z najlepších rozhodnutí môjho života. Uh-huh. A po skončení štúdia vieš zhodnotiť jeho kvalitu a možno to, čo ti práve dalo najviac. Chcem sa ťa spýtať, čo považuješ za to zásadné, čo ťa v Dánsku z hľadiska projektovania naučili? Je to niekoľko vecí, ale najdôležitejšia by som povedal je vec, že infraštruktúra nie je jadrová fyzika, ale taktiež to nie je prechádzka rúžovou záhradou. Vlastne navrhovanie tej infraštruktúry ako takej je komplexný proces, na ktorý sa nesmieme pozerať len z jedného uhla pohľadu. Je potrebné zapojiť do procesu viacej stakeholderov a ľudí, ktorí sa nebudú pozerať na ulice len skrz čísla a tabulky, lebo častokrát realita na papieri nereflektuje realitu v priestore. Čo sa týka kvality štúdia, zásadný rozdiel by som povedal, že bol v prístupe učiteľov. Prvá vec na každej hodine, kedy sa učiteľ predstavil, tak nám zdôraznil, že oni sú naši kolegovia a máme ich oslovovať ako priateľov. Samozrejme, že ten nejaký prirodzený rešpekt tam nesmie chýbať. Ale neviem si celkom predstaviť na Slovensku, že by som došiel za učiteľkou, povedal jej: ahoj Silvia, môžeš mi pomôcť týmto a týmto? To by asi nedopadlo bohviako. Spýtam sa ťa, čo si sa tak najzásadnejšie naučil z hľadiska projektovania, a možno s nejakými takými dánskymi špecifikami, ten dánsky akcent, ako sa tam prejavil a práve v tomto projektovaní? Jeden z takých najvýraznejších vplyvov na nás ako študentov boli práve učitelia, ktorí pochádzali priamo z aktívnej praxe. Čo znamená, že po práci alebo pred prácou si zvehli odučiť hodinu. Mal to skvelý efekt, lebo zrazu ten učiteľ sa venoval profesionálne tomu, čo vyučoval. Nie len teoreticky, ale aj prakticky, čo prinieslo celkom dobrý balans do toho vzdelávania. Veľký dôraz, čo sa týka projektovania, kladie v Dánsku na tímovú spoluprácu, kde vlastne každý semester na konci mal projekt, na ktorom sme museli spolupracovať v tíme, lebo v realite, teda aspoň v tom dánskom kontexte, sa nestretneme s týmto fenoménom, ako pracovať na projekte úplne solo. Samozrejme, nejaké výnimky, ktoré potvrdzujú pravidlá, sa nájdú. Poďme ďalej. Uh-huh. Považuješ ten systém výučby v Dánsku, ktorý teda je možno viac taký participatívny a viac o spolupráci, aj za vhodný systém do tých slovenských podmienok? Ja si myslím, že tento štýl by mal byť už dávno implementovaný na Slovensku. Hlavne v dobe, kedy si už dokážeme vyhľadať informácie behom vyslovene pár
pár sekúnd alebo pár minút, je zbytočné memorovať kvanta dát, ktoré aj tak zabudneme. Podstatnejšie je rozvíjať teda to kritické myslenie a učiť sa vyhľadávať informácie, ktoré si vieme zároveň aj nejako prefiltrovať. Už počas svojho štúdia si sa venoval aj nejakej praxi na Slovensku. Viem, že jedna z tvojich prác bola venovaná práve tvojmu mestu Prievidza, v ktorom žiješ. Môžeš niečo povedať viac o tej práci? Čo sa týka mojej bakalárskej práce, to bola vlastne štúdia realizovateľnosti cyklotras Prievidzi. Tomuto projektu som sa venoval asi rok dopredu predtým, ako som na ňom začal aktívne pracovať, tým, že som zbieral rôzne dáta. Chodil som na stretnutia s odbormi dopravy a podobných týchto vecí, čo nájdeš na samospráve. A musím povedať, že teda stretol som sa s veľmi pozitívnym prístupom zo strany samosprávy, lenže bola tam vždycky tá jedna veta, znie to dobre, znie to super, ale nedá sa to. No a vlastne, čo som chcel poukázať aj v tej štúdii, že sa to dá, len treba zmeniť to nastavenie zo systému nedá sa na systému poďme to spraviť, alebo poďme na to. Prečo sa to nedá? Najväčší problém sú tie pozemkovo-právne úpravy, alebo ako sa to volá, kedy každý kúsok chodníka pomaly patrí niekomu inému, tak je veľmi veľký problém spraviť niečo ucelené. V Dánsku sa toto eliminovalo niekedy v roku 2005-2006. Dánsko prešlo municipalizáciou, kde z pôvodných 1098 územných celkov sa stalo 98 municipalít, čo znamená, že napríklad na Slovensku je to takmer 3000 samospráv s 3000 starostami, s 10 000 poslancov, ktorí majú každý vlastný názor a nie vždy tieto obce sú medzi sebou spolupracovať. Je teda samozrejme ľahšie spolupracovať v užšej skupine týchto kompetentných ako v takejto širokej. Postupom času si začal viac participovať a spolupracovať aj s cyklokoalíciou na prácach, ktoré sa týkali projektovania cyklistickej infraštruktúry. Čo si sa pri tých prácach naučil? Ako sa ti podarilo preniesť svoje znalosti a prístup z Dánska do týchto konkrétnych projektov? Možno by som začal tým, že som si všimol, je tu na Slovensku, je pre cykloinfraštruktúru ako takú, nie je tu pochopenie. Ľudia aj skrátka nerozumejú. Či sú to chodci, vodiči, častokrát ani tí samotní cyklisti, ale v neposlednom rade ani projektanti, celkom nevedia, ako sa správať. Dostalo sa mi pod ruky zo pár projektov na feedback a častokrát tieto projekty mali teda toho spoločného rovnakého menovateľa. To bola neskúsenosť s navrhovaním obdobnej takéto infraštruktúry. Momentálne mám na stole aj jednu cyklotrasu z Trnavy, ktorá je napríklad teda v tom slovenskom meritku ako považovaná za lídra v cykloinfraštruktúre. Majú tam aktívneho super primátora, ktorý sa zapričinil teda o tento bicyklový boom, ale asi na začiatku tam nemal niekoho, kto by mu povedal, že obojsmerné cyklotrasy nie sú praktické, idú proti tzv. Best practices. A ako z krajín ako je napríklad Holandsko a Dánsko, kde tá tradícia toho navrhovania je podstatne dlhšia ako na Slovensku. A kde obojsmerné cyklotrasy vypadli z dizajnových manuálov 20-25 rokov dozadu, lebo jednoducho z dlhodobého hľadiska nefungujú. A možno by sa dalo povedať, že je otázne hovoriť o udržateľnej mobilite, keď sa hovorí o obojsmerných cyklotrasách. Napriek tomu je to mesto, ktoré má najväčšiu sieť cyklistickej infraštruktúry na svojom území. Je to mesto, ktoré v podstate vytvára najviac nových projektov. Čo by si poradil možno, ako sa dá takýto systém transformovať
do takej podoby, aby bol schopný poňať aj väčšie množstvo cyklistov, s ktorými sa výhľadovo počíta v budúcnosti? Obesmerné cyklotrasy majú tú zásadnú nevýhodu, že s počtom cyklistov exponenciálne stúpa riziko nebezpečia, pretože obojsmerné cyklotrasy ako také sa dajú využiť, dajme tomu, na okraji miest alebo niekde, kde je to križovanie minimalizované. Ale nedá sa to implementovať niekde v centre pomerne veľkého mesta, kde je teda hustá koncentrácia automobilov, ale aj cyklistov. To riziko dopravných kolízií na obojsmernej cyklotrase je podstatne vyššie ako na jednosmerných. A taktiež je to veľmi nepraktické pre cyklistu obchádzať si z jednej strany ulice na druhú, kde sa dostane pár metrov nejakými zákrutami, hej, krkolamnými na miesto, ktoré má reálne po vozovke bližšie, hej. Ten cyklista je tiež len človek, ktorý sa chce dostať z miesta A do miesta B čo najrychlejším spôsobom, čo najpriamejším. Nechce mať v ceste nejaké prekážky. Chce sa tam hlavne dostať živý a bezpečí. Preto je to dajme tomu, že je to akceptovanie statusu quo, kedy vieme, že toto nie je najlepšia infraštruktúra, ale je to aspoň niečo, že môžeme povedať, že niečo máme. Obávam sa toho, že o pár rokov, keď sa mesto rozhodne upraviť tieto obesmerné cyklotrasy na jednosmerné, čo som si takmer istý, že sa v budúcnosti stane, tak ich to bude stať možno viacej, ako investovať raz a poriadne. Aké je teda to správne riešenie? Pre slovenské mesta konkrétne. Áno. Spomínal som teda, že infraštruktúra, cykloinfraštruktúra ako taká, nie je jadrová fyzika. V Dánsku majú napríklad iba 4 modely, ktoré používajú v celej krajine. Takže netreba na každej ulici hľadať niečo nové, niečo originálne, ale treba mať koncepciu, ktorá funguje. A z týchto best practices vieme, že sú to teda tieto 4 prvá miesta, kde je vysoká povolená rýchlosť, to je na tých 60, tak tam musí byť oddelené fyzicky, kde je na 90, čo sú napríklad rýchlostné cesty, tak tam to musí byť oddelené fyzicky, ale aj priestorovo, že vlastne medzi tou cyklostrasou a vozovkou musí byť teda nejaký ten medián, nejaký ten priestor zelený. Potom sú tam dve ďalšie, ktoré je jedna klasická mestská, kde je 50-ka, tedy to musí byť oddelené fyzicky, ale nie vylúčené z dopravy, čo sa niekedy aj v Bratislave teraz sme s tým mali trochu problém, že vlastne vedieme tých cyklistov preč z vozovky do chodníkov, tým pádom budujeme novú infraštruktúru, ktorá potrebuje údržbu a tak ďalej a tak ďalej. Pričom by úplne stačilo možno ubrať niekde pár metrov z vozovky, tým sa ušetria peniaze, alebo tá investícia sa vráti rýchlejšie, ako keby budujem niečo na novo, paralelne k niečomu, čo existuje. A tá posledná sú tzv. Tie upokojené zóny, alebo zóna 30, kde je ten pohyb cyklistov, chodcov a automobilovej dopravy nie je nejako výrazne rozdelený. Hej, je to spoločný priestor. Možno by sme sa mohli trochu detailnejšie venovať práve tým posledným dvom. Myslím si, že v prípade toho predposledného si hovoril o niečom ako o vyvýšených cyklopruhoch, ktoré sú de facto súčasťou toho dopravného priestoru. A v tom poslednom si spomínal dopravné upokojovanie. Ako sú tieto posledné dve skupiny riešení? Môžeš ich trochu viac opísať v tých dánskych podmienkach? A či je možné ich napríklad priniesť na Slovensko v takej istej podobe? Či to umožňuje treba súčasné nastavenie legislatívy? Nemyslím si, že je to nič komplikované. Je to v podstate veľmi jednoduchý proces, ako vyvýšiť kúsok cesty
nad level tej ostatnej vozovky, čo je v podstate najrozšírenejšie riešenie v Dánsku. Tým, že sa vlastne ten ako keby namalovaný cyklopruh zdvihne o tých 5 čísiel vyššie a už tým je ten priestor tej vozovky opticky zúžený. Tým pádom na motoristov to vplýva psychicky, že sú teda nejakom zúženejšom priestore, kde by mali spomaliť, ale zároveň vnímajú, že je tu aj niečo, čo nie je len ďalšia čiara na ceste a kde môžem očakávať stretnutie s iným účastníkom teda dopravy. Teda sa aj fyzicky vidia. Samozrejme. Skús trochu aj o tom dopravnom upokojovaní, čo je v dánskych podmienkach veľmi zaujímavá vec. V Dánsku je to možno nie len o tom dopravnom upokojovaní, ale je to skôr o tej systematickej bezpečnosti ako takej. Podobne ako v Holandsku alebo aj vo Švédsku majú teda ten Vision Zero a každá krajina na tom pracuje nejako inak. Napríklad v Dánsku je teda každá tá dopravná nehoda zaznamenaná na nejakých záznamoch, s ktorými pracujú Traffic Safety Engineers a identifikujú tzv. Tie black spots. Tieto black spots sú celkom rýchlo eliminované spôsobom, ktorý nie je celkom pokus a omyl, ale je za tým proces, ktorý na základe hodnoty za peniaze dokáže identifikovať projekt, ktorý by dokázal predísť tým nežiadaným nehodám, prípadne úmrtiam, pretože infraštruktúra je drahá, hej? Ale tie ľudské životy majú predsa len vyššiu hodnotu. Preto oni to dokážu prepočítať, na ktorý projekt, alebo ktorá teda tá úprava, nejaké to upokojenie, dokáže zachrániť čo najviac životov. A väčšinou sa vyberá projekt, ktorý teda nie je ten najlacnejší, ale ten, ktorý práve dokáže predísť čo najväčšiemu počtu nehôd. V Dánsku je to napríklad, top tej pyramídy je samozrejme kruhový objazd. Keď je križovatka, na ktorej je teda veľa, veľa nehôd, tak sa tam väčšinou spraví kruháč. Alebo samozrejme sú to aj teda tie menšie zásahy do infraštruktúry, ako sú napríklad obyčajné dopravné ostrovčeky, ktoré tiež môžu znamenať podstatný rozdiel za podstatne nižšie peniaze. Spomínal si princíp hodnoty za peniaze alebo efektivity investícií. Ako tento model funguje vo vzťahu k cyklistickej infraštruktúre a jej výstavbe v Dánsku? Sú tam nejaké preferencie, alebo to funguje tak ako na Slovensku, že kto chce niečo postaviť, tak jednoducho staviaš kdekoľvek, kde chceš, bez nejakého možno systému, konceptu? Vlastne častý argument miest, nie len slovenských, ale celosvetovo, je, že tá cyklotrasa nám uberie napríklad z parkovacích miest a tým utrpia tie lokálne shopy, reštaurácie a tak ďalej. Ale existuje niekoľko štúdií, ktoré hovoria o práve opaku. Je tu teda ten priaznivý priamy a nepriamy efekt na ekonomiku lokálnu, čo je teda tá mikroekonomika, spomínaná obchody, reštaurácie, rekreácia a podobne, kedy je cyklista oveľa náchylnejší k zastaveniu, minutivu peňazí, ako je náchylný zastaviť vodič, ktorý z jednoduchého dôvodu nemá miesto, kde zaparkovať. Napríklad, kým jedno parkovacie miesto pre auto sa je zhruba nejakých 14 metrov štvorcových, v tomto istom priestore vieme uložiť alebo osadiť 5 až 10 parkovacích miest pre bicykle. To sa samozrejme záleží to od typu týchto stojanov. Ďalšia vec, na ktorú by som rád upozornil, je, že v Kodani sa pozreli na návratnosť investícií do cykloinfraštruktúry. Samozrejme, táto cykloinfraštruktúra bola návratná, ale nebola to žiadna zlatá baňa. Až pokým nezahrnuli do vzorca tejto návratnosti socioekonomické faktory. Napríklad porovnaním hodnot pri prejdení 1 km na bicykli,
a 1 km na aute môžeme vidieť celkom masívny rozdiel, kým pri prejdení 1 km na bicykli sa generuje 26 centov pre spoločnosť za každý jeden prejdený kilometr. 1 km prejdený na aute, skúsi tipnúť, koľko asi tak generuje. Asi to bude nejaká strata. Je to strata a je to dokonca minus 89 centov za každý jeden najazdený kilometr. Do tohto vzorca sa započítavajú nielen údržba a starostlivosť o tieto infraštruktúry, kde samozrejme pre tú automobilovú infraštruktúru, ktorá je ťažká a treba sa o ňu starať iným spôsobom, ako sa treba starať o cykloinfraštruktúru. Je teda viacej finančne náročná, ale tie socioekonomické faktory sú napríklad, započítavajú práce neschopnosť, kedy je štatisticky teda cyklista menejkrát do roka PN ako motorista a hlavne je tu tá prevencia odvratiteľných chorôb, ktorá z pohľadu tej makroekonomiky alebo teda tej ekonomiky štátu pôsobí pozitívne tým, že tí ľudia neumierajú na tieto odvratiteľné choroby, čo sú z drvivej väčšiny spôsobené životosprávou a nedostatkom mobility. Asi ešte istý čas potrvá, kým na takéto čísla začnú počúvať aj slovenské mesta, respektíve štát, ale v každom prípade je cítiť mnohé pozitívne zmeny už aj u nás. Ty si sa stal aj súčasťou takýchto zmien, kedy si sa zapojil do projektovania vlastne cyklistickej infraštruktúry počas rekonštrukcie ulic v Petržalke. Spomínal som aj ten princíp toho investovania. Majú v Dánsku nejaký systém, ktorým sa pozerajú na tú infraštruktúru z pohľadu jej efektivity, prípadne návratnosti? Áno, existuje tu model, na základe ktorého dokážu posúdiť vlastne návratnosť týchto investícií. A sú najnávratnejšie investície sú v podstate tie, ktoré sú investované priamo v meste. Tam, kde ich ľudia reálne využívajú každý deň na dochádzanie do práce, do školy, do potravín, na dennej báze. Potom sú tu tzv. Super Bicycle Highways, alebo skrátené iba Bicycle Highways, čo na Slovensku by sa dalo prirovnať k týmto cykloturistickým trasám alebo trasy pre hardcore cyklistov, ktorým nevadí teda šliapať desiatky kilometrov do práce a späť. Je to teda mizivé percento ľudí, ktoré využívajú tieto trasy. A dokonca sa v tomto modele v Dánsku rátajú do stratových investícií, alebo teda investícií s negatívnym úrokom, ktoré budú vlastne počas svojho života iba míňať peniaze, alebo bude sa na ne míňať peniaze, čo sa týka údržby, a neprinesú, alebo teda nevygenerujú pre spoločnosť toľko, čo dokážu vygenerovať cyklotrasy vnútri mesta. Možno teda prichádza na úm otázka, prečo vlastne tieto municipality investujú do takéhoto druhu diaľkových trás, keď sú teda považované za stratové, a oni sú stratové v samostatnej kategórii. Ale taktiež je veľmi dôležité sa pozrieť na cyklistickú sieť v Dánsku ako na jeden celok. A je to podobné ako postaviť cesty v mestách, ale nie medzi mestami. Tieto náklady na tieto bicycle highways sú kompenzované samotnými trasami vo vnútri miest, ktoré generujú dostatok príjmov na pokrytie a údržbu aj týchto cyklotras mimo toho intravilánu.